Rúško nám zakrýva polovicu tváre a to, na čo sa upriamuje pozornosť, sú oči. Teraz nám známa slovenská vizážistka Lucy ukáže, ako nimi ešte viac zaujať. Pri tom líčení na rúško je dôležité uvedomiť si, že nepotrebujete make-up na celú tvár. Preto vám úplne kľudne bude stačiť zrazu iba korektor, aby ste si jemne rozjasnili pod očami a trošičku na tom čele. Ale v podstate tú oblasť, ktorá naozaj, do ktorej si dýchate v rúšku, aby sa zbytočne ten make-up tam nezaparil, aby vám to nezhoršilo pokožku, tak ho môžete kľudne vynechať. Dôležitá je ale príprava pleti. To znamená, že potrebujete cez to všetko dať pleti hydratáciu, krém a použiť aj nejakú hydratačnú bázu, lebo pod tým rúškom, ako sa pleť spotí, potom dáte dolu rúško, tak je všetka hydratácia odíde. Ďalšia vec je, že či chcete alebo nechcete, už je na vás oblasť, kde sú gumičky, ale za mňa osobne v podstate ani to veľmi netreba, aby sa vám nešuchali gumičky o ten make-up a nedostali ho ešte hlbšie do porov. Ďalšia vec ešte výhodná pri make-upe s rúškom je tá, že môžete konečne vyskúšať make-up, ktorý ste sa doteraz báli vyskúšať, a to sú rôzne farby. Zatiaľ som si naličila iba podklad a urobila obočie a takisto si ešte dala základ na oči, tak som použila jednoduchý korektor a iba si ho rozpracovala do trojuholníku pod očami a na čele. Obočie je pekné mať učesané, pretože naozaj pri tom rúšku v podstate ide všetka pozornosť na oči, takže je dobré mať nejakú ceruzku s kefičkou a pekne si to obočie učesať. Čo sa týka očí, tak použila som tekutý tieň už len z toho dôvodu, že je dlhotrvácný. Nemáme teraz momentálne asi, keď pracujeme a máme na sebe aj to rúško, čas kontrolovať, či tie oči vyzerajú v poriadku, takže tieňe, ktoré sú dlhotrvácne a urobia základ na tých očiach, sú úplne dostačujúce. Ja ako zelenooký človek som si vybrala oranžovú, pretože oranžové a červené tóny vyťahujú zelenú farbu na očiach a takisto potom napríklad tyrkysová ceruzka do oka zase pekne hrá s tou oranžovou, pretože sú to protichodné farby. Takisto ak máte modré oči, tak vám veľmi pekne zasvieti napríklad žltá farba alebo oranžová farba. No a pre hnedookých je najkrajšia taká buď tyrkysová alebo mentolová zelená farba. Samozrejme najväčšiu rolu tam hrá potom riasenka. Ak by ste náhodou niekam išli a chcete, aby sa vám ešte viacej zvýraznili oči, tak si môžete kľudne dolepiť zo pár trsov. A make-up je hotový. Petra Poláčiková, televízia Joj.